Čo myslíte, kedy je najlepšie začať sa učiť cudzí jazyk? Zdá sa, že veková hranica sa posúva smerom nadol. Najľahšie to vraj ide deťom do 1 roka. Medzi odborníkmi sú však aj iné názory. Ak dieťa nevyrastá v dvojjazyčnej rodine s cudzím jazykom, by malo začať až v materskej škole. 1, 2, 3, Jane, and you? 1, 2, 3, Karin. Pozeráte sa na slovenské deti, ktoré žijú so slovenskými rodičmi na Slovensku. Nevedia ešte hovoriť v rodnom jazyku, no dokážu rozoznať anglické slovíčka. My počúvame CD-čko, anglické pesničky, aj rozpráva už okolo 10 slovíčok po anglicky. Deti sa učia najlepšie jazyk v 1. roku života, pretože vtedy sú veľmi vnímavé na zvuky zvonka. Tie najmenšie deti si jazykové vnemy ukladajú v mozgu inak ako dospelí a vďaka tomu nemajú problém prepínať sa z jazyka do jazyka. Tieto deti majú asi rok a pol a na jazykovom kurze sa stretávajú raz do týždňa. Ak sa dieťa začne učiť cudzí jazyk, malo by pokračovať až do školského veku. Vtedy to má význam. To bilingválne prostredie, že sa s tým stretne už v malom útlom veku, môže vytvoriť práve podmienky pre takú tvorivosť a flexibilitu. Najprirodzenejšie pre dieťa je, ak žije v dvojazyčnej rodine, tak ako Adamko. Mama s ním komunikuje v slovenčine, otec po maďarsky. Samozrejme, že nevždy dokáže sformulovať celú vetu, takže ak si na nejaké slovíčko v maďarčine nespomenie, tak si pomôže slovenčinou. Podmienkou ale je, aby bol pre rodiča cudzí jazyk materinským jazykom. Dôležité sú básničky, riekanky, správna výslovnosť aj gramatika. Logopedička radí, ak dieťa nežije v takomto prostredí, s cudzím jazykom treba radšej počkať do materskej školy. Do tých 3 rokov prebehne ten najprúčší vývin toho materinského jazyka. Dieťa má vlastne osvojené tie základy, to znamená rozumie svoje materinské reči a dobre v nej komunikuje. V tomto období sa formuje aj správna artikulácia. Andrea Šprochová, televízia Markíza.